Tak ahoj, vítajte na kanáli For Work and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na batériovú pásovú pílu Parkside. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. Pásová píla je jednoučelový stroj pre rezanie rôznych materiálov cez oceľ, nerez, ale aj plasty. Je vhodná na rezanie tam, kde nie je dobre zvyšovať teplotu alebo vytvárať pri rezaní iskry. Do dnešnej recenzie tu mám pásovú pílu Parkside PMBA 20 LIA 1 s obvodovou rýchlosťou, ktorú je možné nastaviť v 6 rýchlostiach cenou niekde okolo 110 eur trojročnou zárukou. A určite je zaujímavosťou, že pásová píla je na batérie X20V Team. Takže poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál, ktorý už asi nikdy nedám na pôvodné miesto. V balení nájdeme miniatúrnu, ale zároveň robustnú a hmotnostne ťažkú pásovú pílu pre X20-kové batérie s predmontovaným imbusovým kľúčom. Pomocnú rukoveď. No a v kufriku je dostatok priestoru pre uloženie pásovej píly už s predmontovanou, kľudne aj 8 amperhodinovou batériou. Do balenia vôjde ďalšia 4 amperhodinovka a samozrejme bežná nabíjačka. Kufrík zavrieš, ale ide to trošku ťažšie. Dizajn pásovej píly je na veľmi slušnej úrovni. Horšie je na tom ergonómia kvôli celkom vysokej hmotnosti. S batériou rátajte kľudne do 4 kg. Je tu ale pomocná rukoveď s kovovým závitom na pravej a aj ľavej strane pre uchytenie na madlo, vďaka čomu sa píla drží v ruke o mnoho lepšie. Sú tu aj pogumované prvky a bezpečnostné tlačítko s poistkou proti náhodnému spusteniu. LED pracovné osvetlenie, ktorého oneskorené vypnutie je niekde do 10 sekúnd. Imbusový kľúč pre demontáž spodnej klietky pre výmenu pásu. Šponovák pre napínanie pásu a uhlíkový motor. Maximálne otáčky je možné regulovať v 6 prednastavených rýchlostiach od 370 až po 670 otáčok za minútu. Je naozaj veľmi pomalý pre rôzne aplikácie. Páči sa mi, že základňa je vyhotovená z hliníku. Je teda pevná, robustná, silná. Zo spodu sú dve skrutky pre výmenu pásu a pás je vedený do rezu pomocou ložisk. Je vidieť robustnosť na základni, kde sú dve vodiace kolieska pre vedenie pásového listu. Po obvode majú gumové vedenie a jedno z nich slúži na došponovanie a taktiež uvoľnenie pri výmene pásu. Pásový list je bežný štandard s výškou 12,7, hrúbka 0,4 a priemer 733 mm. Môže sa kúpiť pás s rôznymi zúbkami. V tomto prípade je to 14 až 18 zubov na palec. Pre správne vedenie pásu sú 3 ložiska na vstupe s opierkou a ďalšie 4 ložiska na výstupe. Ďalej sa pozrieme aj na otáčky stroja bez zaťaženia. Takže na jednotke niekde okolo 320. A na 6. rýchlosti maximum niekde okolo 630,
čo je menej ako výrobca uvádza na štítku. Ďalej sa pozrieme na hmotnosť, ktorá je bez batérie 3070 g. Ak sa použije 4 baterka Performance, je to už 3680 g. A s 8 Ah, ktorá je maximum pre tento stroj, je to viac ako 4070 g. Výrobca ju ale uvádza aj na použitie s 2 Ah batériou. Ďalej sa pozrieme aj na hlučnosť bez zaťaženia. Ktorá je podľa môjho názoru priateľná. Maximálna šírka rezaného materiálu je do 69 mm. Veľmi pekne a robustne sú spracované držiaky vodiacich koliesok pre rezný plátok. Na jednej strane sú 4 a na ďalšej 3 vodiace kolieska s ložiskami pre lepšie vedenie pásu do rezu. LED pracovné osvetlenie je umiestnené výborne. Jeho intenzita je dostatočná aj na to, aby ste dokázali urobiť rez v maximálnej tme. Je to viac ako slušné. Pre odskúšanie pásovej píly som si pripravil rôzny materiál. Oceľ rôznych profilov, plocháčov, gulatín, oceľovej armatúry. No a taktiež odskúšame porovnať jej reznú rýchlosť na rôznych batériách.
Keďže výrobca odporúča použiteľnosť už od 2 Ah batérii, porovnáme reznú rýchlosť na plnom železe, priemer 22 mm. Po rezaní väčších priemerov sa pozrieme aj na teploty, kde na vodiacom koliesku pri petici batérií je teplota do 35 stupňov. Na opačnej strane pri motorovej časti je teplota miestami už aj do 50 stupňov. No a pozrieme sa aj na motorovú časť, kde je vidieť teplotu aj do 70 stupňov. Piliny z vodiaceho gumeného kolieska nejdu vzduchom ofúkať. Je potrebné ich očistiť nejakým spôsobom, buď kefou alebo iným spôsobom, ale určite by som privítal na vstupe kefu, ktorá by tie piliny odstraňovala ešte predtým, ako sa nanesú na vodiace kolieska. Tak a máme tu záver recenzie na malú, kompaktnú pásovú pílu pre batérie X20V, ktorá ma reznou rýchlosťou prekvapila. Dokáže prerezať aj naozaj hrubé materiály. Skúšal som spojiť 3 platne 10x 50 mm. Vznikol z toho jeden veľký kus masívny železa a píla s tým nemala žiadny problém. Samozrejme, ak by sa nárez tlačilo, určite by v reze dokázala zastaviť, ale takýto stroj je potrebné nehať svojou váhou, hmotnosťou viesť do rezu. Určite odporúčam pre tých, ktorí chcú mať v dielni čisto, nízku hlučnosť a teplotu rezaného materiálu iba minimálne zohriatu. Toto sú výhody pásovej píly, ktorú určite odporúčam. Jediné, čo by som jej mohol vytknúť, je, že vo vnútri nemá kefu pre čistenie pásu, ktorý následne zanáša gumové vodiace kolieska a tie nie sú skladom ako náhradný diel. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisu vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, aby ti už neušlo ďalšie video. Alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. A ak vidíš to trhanie na obrazovke, spôsobuje to nová natáčacia technika Samsung Galaxy S23 Ultra, s ktorým postprodukcii už nedokážem spraviť nič, pretože nahrávka je takto poškodená.